Film od feeder majstra sveta Sipos Gábora. Feederový rybolov s náhodom až do 145 metrov. Video na goldcarp.sk. Haldorado Dart košík si rýchlo získal uznanie medzi domácimi metodrybármi. Tento košík je mimoriadne efektívny a jednoducho použiteľný a vlastne, okrem pozitívnej spätnej väzby od zákazníkov by nebolo potrebné ďalšie potvrdenie. Diabol však spočíva v detailoch a práve pri používaní vychádzajú na povrch drobné nedostatky. V tomto prípade sme tieto nedostatky upravili a vytvorili sme dokonalý Dart Pro košík. Tieto takmer nezničiteľné Dart Metal košíky boli už podrobne predstavené v predchádzajúcom článku. Aké zmeny sa týkali týchto košíkov a aký je rozdiel medzi Dart Pro a Dart košíkom? Keď ich položíme vedľa seba, v podstate nie je nič viditeľné. Preto prejdeme tieto veci postupne. Telo košíka je teraz vyrobené z veľmi pevného polyamidového plastu, ktorý je oveľa odolnejší a robustnejší ako u predchádzajúceho modelu. Toto je dôležité, pretože aj krmítko čelí mechanickým nárazom. Či už pri dopade do vody, dotyku s dnom, alebo ak je vláčené po skalnatom alebo štrkovitom teréne. Tento nový materiál je podstatne odolnejší. Takže pri jeho používaní nie sú viditeľné žiadne poškodenia. Nemá žiadne rebrá. Iba dve zábrany slúžia na udržanie krmiva v košíku. Vďaka tomu má košík pomerne veľkú kapacitu. Takže pojme aj väčšie kombinácie nástrah. Ďalšia vec, ktorú si možno nevšimnete, je zosilnená základňa vodiacej tyčky. To bolo potrebné, pretože sme dostali veľa spätných väzieb, kde sa vodiaca tyčka košíka jednoducho zlomila. Ako som spomenul, košíky sú vystavené mechanickým nárazom. Takže sa môžu poškodiť, ale niekedy sa tyčka zlomila aj keď bol koncová montáž ponechaný na prúte v taške alebo ak bola tyčka prehnutá pod váhou prútu, čo neskôr spôsobilo jej zlomenie pri nahadzovaní. Teraz s touto posilnenou podporou sa to už nestane. Vodiaca tyčka stabilizuje košík počas letu. Tretia zmena tiež nie je okamžite viditeľná, pokiaľ košík iba držíte. Ale keď ho porovnáte s Dart košíkom, vidíte, že nity boli vylepšené. U starších Dart košíkov sa mohlo stať, že po opakovaných mechanických nárazoch nity povolili a záťaž jednoducho spadla z košíka. Pri novom Dart Pro košíku sa to už nestane, pretože ako vidíte, záťaž je pripevnená pevnými a robustnými niťami, takže jej uvoľnenie je takmer nepredstaviteľné. Dart Pro, rovnako ako pôvodný Dart, je dostupný v dvoch veľkostiach, X-Large a Large. Na ich plnenie sú vhodné silikónové plniace formy Bideme Feeder Long Cast Pro Method. Logicky je menšia forma vhodná pre Large košík. Zatiaľ čo väčšia forma je určená pre X-Large košík. Large Dart Pro košík je dostupný vo verziách s hmotnosťou 30, 40 a 50 gramov. Zatiaľ čo X-Large verzie sú dostupné v hmotnostiach 45, 55 a 65 gramov. Je dôležité spomenúť, že menšiu veľkosť odporúčame skôr jemným montážnym rybárom. Zatiaľ čo väčšie veľkosti sú určené pre skutočných šampiónov v dlhom nahadzovaní. Teda pre tých, ktorí hľadajú ryby ďalej od brehu. Alebo pre tých, ktorí chcú pri metód rybolove chytať veľké ryby. Do košíka tejto veľkosti sa už zmestí veľmi pekná kombinácia nástrah. Ale aby som vám ukázal Dart Pro aj ako súčasť koncovej montáže. Tu je táto montáž s týmto košíkom. Rovnako ako originálny Dart, aj tento má inline systém, takže hlavný vlasec ide cez košík. Klže po ňom a nie je zachytený, zatiaľ čo dole je veľká rýchlobratlová spojka. Tento veľký rýchlobratlík je tu preto, lebo táto montáž je vybavená monofilovým náväzcom. Takže úzol je veľký a tento veľký gumový zvon jednoducho skrie tento veľký úzol. Do tohto obratlíka sa zapína náväzec a pri plnení sa háčik vracia späť do košíka, ako som už spomenul. Dart Pro vo veľkosti Large je určený na jemné rybárčenie. Zatiaľ čo X-Large odporúčame na dlhé náhody a na lov veľkých kaprov. Momentálne na priehrade Makonka na úseku pri hrádzi veľmi dobre funguje to, že metód feeder rybolov sa vykonáva priamo na zakrmenom mieste. Ráno som zakrmil na vzdialenosť 95 metrov a s touto montážou chytám práve na tomto mieste. Košík, ktorý tu vidíte, je Dart Pro vo veľkosti X-Large. Lebo ak hodím túto veľkú dávku krmiva na zakrmené miesto, vlastne každý hod slúži aj ako menšie dokrmenie. Preto existuje široký výber veľkostí a hmotností košíkov, aby sa na každú situáciu našiel vhodný košík.
Máme prvý záber s Dart Pro košíkom. Ráno som urobil menšie zakrmenie na vzdialenosť 95 metrov. A teraz hádžem na vzdialenosť okolo 110 metrov, presnejšie 150, pretože mám zastrčený klip a 10 minút po zakrmení kapor zabral. Mám na sebe brodiace čižmy, pretože hladina vody v Makonke je taká nízka, že musím vojsť do vody po rybu. Zasuniem podberák. A ideme na to. Takto ryby bežne nezdolávam. Toto je nový zážitok. Myslím si, že už ho môžem bezpečne podobrať. Nechcem ísť hlbšie, musím si dať pozor. Aby podberák neodplával, pretože je plný vzduchu. Nepotopí sa, len nech neodpláva. Tento Bidemeteam Feeder Master 430 LC prúd je silný, ale zároveň dostatočne pružný. A pevný prúd je nevyhnutný na dlhé náhody. Kvôli plytkej vode teraz zdvíham prúd vyššie, aby som rybu nezaplietol do niečoho pod vodou. V Makonke nie sú takéto veľké ryby zriedkavé. Kto príde na hrádzu rybárčiť, môže očakávať úlovky na 10 kg. Samozrejme, ak dosiahne potrebnú vzdialenosť. V takýchto prípadoch mám brzdu voľnejšiu, ale rukou sa snažím trochu brzdiť. Ak cítim, že sa dá ryba zastaviť. Ak nie, tak ju nechám ísť. Keď sa ju snažím dostať smerom nahor, veľmi sa jej nechce priblížiť. Ak by som ju ťahal do strany, už by bola pri mojich nohách. Nevadí, zdolávanie bude trvať trochu dlhšie. Ale práve preto sme sem prišli. Zabrala tak rýchlo, že mi v košíku stále zostalo krmivo. Ale nevadí. Už si zložím rukavice. Nechal som si ich po nahodení, záber prišiel veľmi rýchlo. A hoci už kapor chvíľu zápasil na háčiku, nasadil som háčik bez protihrotu, aby som ho zbytočne nezranil. Ponúkol som ho v Dart Pro X-Large 50 gramovom košíku. Presný dlhý hod priniesol tento. Krásny kapor. Veľmi som ho nezranil. Vyzerá, že je to už bojom ošľahaný kapor. Nádherný kapor. V tomto jazere žijú krásne ryby. Haldorado Dart Metal košík je odliaty z jedného kusu kovovej zliatiny. Takže s trochou nadsázky možno povedať, že tento košík je nezlomiteľný, nezničiteľný. Ale čo ho robí lepším než Dart Pro? To vám teraz poviem a vezmem si väčší košík, aby bolo možné lepšie ukázať rozdiely. Prvá vec, ktorá je nápadná, je, že tento košík nie je z jedného, ale z dvoch kusov. Prečo je to tak, sa dozviete neskôr. Najprv vám chcem ukázať jedinečnosť Dart Metal košíka. Na spodku košíka sa nachádza 6 malých zachytávacích pazúrikov. Je to preto, že pri Method Feeder rybolove sa môže stať, že ak má košík ploché dno, môže ho aj malý prúd vody otiahnuť. Keď sa vlasec dostane do kontaktu s prúdom, čo spôsobí, že košík sa presunie z miesta dopadu. Tým by sa úplne zničil zmysel metód techniky, ktorou je udržať nástrahu v strede metód košíka. Preto sú tieto malé pazúriky na spodku košíka. Ak košík dosadne na dno, zostane tam. A aj keď trochu silnejšie napnete špičku prútu, než je potrebné. Košík sa nepohne, ale ak príde záber a rybu zdvihnete, košík sa ľahko uvoľní. A zásek bude perfektný. Ako som už spomenul, vodiaca tyčka tohto košíka je samostatná. A to preto, že telo košíka je odliate z jedného kusu kovovej zliatiny. A tak by na ňom plastová vodiaca tyčka vyzerala zvláštne. Je to samostatný doplnok ku košíku, ktorý jednoducho nasadíte na tento výčnel, ak si nahadzovanie vyžaduje vodiacu tyčku. A je hotovo. Teraz ju zložím, aby som lepšie ukázal telo košíka. Ďalšia dôležitá vec, prečo tento košík výborne letí, je, že je vhodný na ďaleké a presné náhody. Jedným dôvodom je vodiaca tyčka, druhým asymetrické telo košíka. To znamená, že záťaž sa rozširuje smerom dopredu, čím sa ťažisko vždy posúva do prednej časti košíka a má tak ľad ako guľka. Tento Dart Metal košík je veľmi presný.
a dá sa ním hodiť na veľkú vzdialenosť. Čo je ešte viditeľné a ak otočím košík, tak si všimnete, že spodná časť košíka je otvorená, čo urýchľuje rozpúšťanie krmiva. Tým, že dostáva vodu aj z dola, je uvoľňovanie krmiva oveľa rýchlejší. Či už do košíka dáme pelety alebo krvnú zmes. Large a X-Large veľkosti Dart Metal košíkov majú rovnaký tvar. Sú optimalizované pre silikónové plniace formy Long Cast Pro Method feeder košíkov. Pomocou týchto foriem sa košík ľahko naplní. A pojme aj väčšie kombinácie nástrah. V prípade veľkosti X-Large je plnenie už pekne veľké. Tento košík je obzvlášť odporúčaný pre presné lovy na dlhé vzdialenosti a pre veľké ryby. Sortiment veľkostí je navrhnutý tak, aby si každý našiel košík podľa svojich potrieb. Preto sú X-Large košíky dostupné v hmotnostiach 50, 60 a 70 gramov. Zatiaľ čo Large verzie sú dostupné vo verziách 35, 45 a 65 gramov. Sú to neuveriteľne efektívne nástroje na veľmi ďaleké náhody, keďže majú veľkú hmotnosť, ale malú plniacu hmotnosť. Takže ich veľkosť je malá a doletia ako guľka. Ukážem vám, akú vzdialenosť s tým môžeme dosiahnuť. Naplnil som košík. Ale predtým, než začneme, je dôležité spomenúť, že pre skutočne dlhé náhody potrebujete správnu výbavu a koncovú montáž. Tu mám Bidemeteam Feeder Master 430 LC prúd. Na ňom je Bidemeteam Feeder Long Cast 5500 naviak a na ňom je hlavný vlasec Haldorado Method Mono s priemerom 0,18 mm. Mám tiež opletený náväzec Haldorado Braxix Pro s priemerom 0,20 mm a 65-gramový Dart Metal košík veľkosti Large. Všetky spomenuté produkty nájdete na webovej stránke goldcarb.sk. Je tiež veľmi dôležité, že pre náhody s takouto výbavou a koncovou montážou potrebujete hádzaciu rukavicu a správnu hádzaciu techniku. Ale v tom sa už každý zdokonaľuje sám. Napnem vlasec a uvoľním klip, aby sme pomocou merača vzdialenosti mohli zistiť, aká bola dĺžka hodu. Chvíľu potrvá, kým dostanem montáž späť. Aj s týmto veľkým navijakom. Už je tu. A teraz ideme merať. Merač vzdialenosti je vytiahnutý na 5 metrov. Háčik zaháknem do peny. Tak. Poďme zistiť, koľko otočení bude. 1. 13. 14. 14,5 otáčok. Po 10 metroch je to 145 metrov. Takže som hodil presne 145 metrov. S týmto košíkom a výbavou. A to som sa na to veľmi nepripravoval, úprimne povedané. Nie som žiadny veľký šampión v dlhých hodoch. Ale aj ja som to dokázal a tých 145 metrov sa mi podarilo. Limitom je tu nebo.
Vyskúšaj to aj ty a napíš mi do komentárov, akú vzdialenosť dosiahneš. Ďakujem, že ste dnes boli so mnou. Nezabudnite si pozrieť ďalšie časti metód Feeder školy pre ďalšie tipy. Produkty, články a videá nájdete na goldcarb.sk. Ďalej sa nezabudnite prihlásiť sa na odber videa na náš YouTube kanál. Prihlásiť k odberu newslettera na našom webe goldcarb.sk. Sledovať nás na našom Instagrame, kde nás sleduje už viac ako 31 000 ľudí. Na našej facebookovej stránke Haldorado Shop a Gold Carb. A na našom úplne novom kanáli TikTok.